Rodina Bukových smúti, nevedia sa vyrovnať so stratou mladučkej iba 22-ročnej Paulíny. Dievča sa začalo cítiť zle už v piatok minulý týždeň. Stále sa nám sťažovala na chrbticu, že z chrbtice do srdca ju picha a celá ľavá ruka potom trpne a bolí. Príbuzní zavolali záchranku, v ambulancii ju previezli do nemocnice v Trebišove. Ambulancia posádky rýchlej zdravotnej pomoci na mieste udalosti štandardným spôsobom poskytla prednemocničnú zdravotnú starostlivosť. Dievča skončilo v opatere trebišovských lekárov, no tí jej vraj nepomohli. Nič jej tiež nerobili, ani jej nepichli, ani EKG, ani krv jej nebrali. Mladej žene však bolo zlé aj na druhý deň, v sobotu. No prišiel doktor, dal jej injekciu, tiež nerobil žiadne vyšetrenie, iba injekciu jej dal, no popočúval ju a hovorí, že ona má zacvaknutý sval. V nedeľu už operačné stredisko odmietlo vyslať k domu Bukových ďalšiu záchranku. V pondelok ráno dievča zomrelo. Po viac ako hodinu trvajúcej snahe oživiť ju sa nepodarilo obnoviť jej životné funkcie. Stále čakáme na stanovisko Trebišovskej nemocnice. Viac o prípade možno napovie pitva. Rodina Bukových sa však 4 dní snažila postarať o choré dievča. O prípade vie svoje. Pochybili lekári. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.